Dámy a páni, váš obľúbený narkoman. Dámy a pánové, sme tady opäť a zas s vašim obľúbeným konceptom alkoholu. A keďže s Moonom tu máme jedno z najpopulárnejších videí našich miešacích, čo bolo bublinkovanie všetkého. No, Soda Stream. Presne, a sme tu všetci takto smorne v Čechách, no. Mi sa zdá, že toto sme už tu mali. Nie, toto je prvýkrát, čo točíme toto video. Opäť nikto nezabudol zaostriť minulé video na 2 hodiny. Takže dnes, dámy a páni, miešame drinky pre Moona, ktoré musia obsahovať kvapku. Dali sme si challenge, že toto je povinná ingrediencia každého drinku, čo dneska padne. Pretože ho môžete kúpiť v Kauflande! Yes. Pravidlá, veľmi jednoduché. Každý z nás s Romanom, teda my dvaja, sa striedame v robení drinku a Moon musí nezávislo ohodnotiť, ako moc mu chutí ten drink. Robíme 5 drinkov a ten, kto prehrá, musí vypiť kombináciu všetkých drinkov, čo dneska budú robené. Čo dávame sem. Yes. Áno, ale budú sa tam miešať tie drinky, ktoré ako... Všetky úplne. Áno, to bude hnus. Bude no. Áno, prvý na uvítanie nám urob ty. Len tak pre predstavu, ja som včerom bol v Duplexe a je mi doteraz na grc, takže keď sa to dogrca na žebrák, tak je to vaša chyba. Ja mám rád sladké drinky, takže podaj mi prosím ťa ten agave sirup. Ten tam dám hneď na začiatok. Tam dám iba agave sirup proste. Máme tu toho dosť, takže mám tam vodku, kámo. Tak, vodečku, ale len trošku. Že len trošku? Že len trošku. Prosím ťa ten juice. Mango? Mango, hej. To len tak akože na chuťky, aby to ťa tak trochu pošimralo na jazyčku. A čo si robil v Duplexe? Bola tam jedna taká, no, tak pekne, takže. Ľad chceš? Ľadiky tam by boli dobré. Máš ľadík nejaký? To nie som. Chce taký hrubý ľad, jak ten pohár, počkej, tak? Nice. No dobre, tomuto ja hovorím Moon Paradise, jo. Treba už čistiť, lebo sa stiahujeme. Toto je posledné video z tohto štúdia. To je pravda. Je to teplé. Je to teplé? Tak toto, ak si slopal v Duplexe, tak sa nedivím, že si bol jak riť. Ako pohode, ale ako dal by som si, že tento pohár a som že hotovosť. No, tak ja v tom nie som najlepší, ale myslím si, že budem lepší v hodnotení, takže borci ste teraz na rade vy. Som zvedavý na vás. Takže toto kúsok od toho Roman rovno tam odlej. Dobre. Raz, dva, tri. Choď prvý. Na čo to bolo toto? Dobre, toto sa volá Kvapka Pop. Kvapka Pop, nevysypal si to zvlášť. Co? Koľko stojí ľad? Nie, že je drahý, ale nemám iný. Aha. Potrebujete na toho biely rum do veľkého decového polovicu pohárika, čiže asi pol deci, alebo dám deci. To sú dvojdecáky, kámo. Ty si dobrý ten gurmán. Nie aj tak, kámo, daj to tam. A dám. Dám tršnevý cukor. V poriadku. Čo, nepáči sa ti niečo? Nie, že daj, však to je tvoj drink, kámo. Je ako zlepený ten cukor, kámo. Nie, kámo, vôbec sa tu netočilo ešte video. Keby si chceli vedieť, v minulom videu, keď sme to tu robili, to bolo legendárne. Sme to tu dotočili, jednak sme zistili, že to je rozostrené a som tu potom nechal hniť asi 3 dní ovoce a zeleninu, čo tu bolo. Tam som došiel a smrdelo to tu jak kompost. Ale dám tam šťavu citróna, tam musí byť. No a teraz tam proste dolejeme to kvapkou otvorenou. Svieži štart podľa mňa musí byť. Jak si čuchol a smrad jak z ríti. Ale moc to netrazme. No. Kamo! No pozri sa, vyzerá to fresh a sexy. To pári, vidíte dobre. to? To je barman. Ešte ľad. A takto vyzerá môj Kvapka Pop. Kamo, pozri sa, ako z neho parí. Ja sa toho, ako reálne to vyzerá jak chemický pokus, takže dobrú chuť mám. Čo? Priznám sa, robil som si z minula poznámky. Moon má rád trošku sladšie veci. Čiže ja tu mám, prosím pekne, 30 ml vodečky. Tak. To som chcel. Čo je, Moon? Čo si sa zjasil? Passion fruit drink. 10. Týmto si získaš moje srdce. To dosť možné, to je môj... Milujem passion fruit. Áno, ale iba tak ako na chuť. Tak, ďalej tam mám 10 ml Control. Zatiaľ by som sa Roman triasol na tvojom mieste, lebo toto vyzerá dobré. Keby sa fakt triasol do konca videa. Ja som v pohode. Control. To je také bezfarebné. Minulo sa ti podarili také extrémne farebné drinky, to sa mi páčilo. Lebo to je také placebo, vieš, že čím je krajší ten drink. Počúvaj, ale ty dávaš všetko sladké. No a ja mám teraz trik. Chceš vidieť trik? No. Pozeraj, ja zamiešam teraz toto, čo je nebublinkové. A v podstate to použiješ ako sirupový základ.
To je v podstate teraz tak akože highly concentrated všetko. A iba sa to doleje na žužmana kvapko, ale ešte predtým ti chytím gule. Ja si myslím, že tým, že si tam dodal tú kvapku, no tak to stratí tú takú sladkú chuť. Si mal tam viac dať toho koncentrátu, ale podľa mňa to bude veľmi silné, lebo ten kontrol samo o sebe je strašne silný. I will let you cook teda. No presne, nechajme variť oco. No dobře, tak. Ja vyzerám, aký by som bol dobre hydratovaný a ty tak... Áno. Toto je druhý deň po chlastačke, že si fakt akože vybavený a toto, že si bol 4 dní na Sahare na výlet. No, ideme najprv Romanové, keďže bol prvý, takže... Ako, není to zlé, ale trochu viac tej vodky si tam dal. Alebo čo, veľa alkoholu tam je. Ale čo, ako znamenalo to cibula a vyzeral si, akým ťa osvietilo? To, že si mi na mňa zahral, ty herec? Kámo! Ja úplne, že som vyhral. A teraz Dušanové. Dušanové je viac sladké. Roman, prepáč, ale Dušanová bod. Okay. Kámo! Ešte ochutnáme, no. Testni to, toto je také až moc prevodkované a není to až tak sladké a toto má lepší balans. Vieš, taký ten pomer, cena výkon. Šmakuje, ne? Kámo! Ukáž. Daj si! Jak to filujete, To je boci? sladké. To je kyslé jak To je sladké, jak p***. No mne to chutí, mňa baví to, že to kyslé. To je sladké. Mám sladký jazyfok a toto ma to celé baví. Akoby. Do sladkého ťa bolí hlava, nie? Najviac, keď piješ to je pravda. sladký alkohol. Takže prvé kolo máme za nami. Áno. teraz- Ideme na ďalšie kolo. Ide Dušan. Tak poď, to sa volá, zase som to zahral na sladký zúbok munou, kvapka bonbon. Tak a teraz ideme niečo, Však ešte budeš toľko piť. Mne to chutí. Máte s tým problém? takže mám tu 20 ml sombuky. Daj sa mi tak bielý Koľky, to je jak tie také bombonky, vieš? Hašlerky. Hašlerky, je to tak. Hoď mi Chutí hlavno, prosím. 30 ml bieleho rumu. Sambuka. ešte Sambuka. tak. Sambuka. Zase passion fruit drink trošku, ale iba malinko, 15 ml. To extrémne osladí celý ten drink. Ja si myslím, že toto je to, čo najviac osladí. Mám tam ešte 10 ml limetkovej šťavy. Čo môže byť i hydormys, lebo to je kyslé. Hlavne to by ma zaujímalo, keď ste sa niekedy, viete, ak sú tie čokoládky, kde je alkohola naplň. Že sa niekto niekedy. Či sa to dá Koľko by vôbec? si toho musel zožrať? Ale ochutnaj toto. No to... Celé, I guess? Čo je toto? Daj si, limetkový džús. OK, a 80 ml kvapky. Hneď som sa naučil čínsky, kámo. To je taká dobrá dezinfekcia, kámo, keď ti je vážne, že na hovno z toho alkoholu. Tuto prosím pekne vzniká kvapka bonbon. Tu nejde, preceď. Pozri sa, ono normálne sa to hýbe. Normálne toto sa... Toto? To bude vidno na kamere, to sa normálne takto hýbalo. Jak duch. Normálne to sa takto hýbalo, jak je to Harry Potter. Kámo, čo Pozri sa, prečo tak hýbal. Toto zase vyzerá jak oné chudobnejšie šťanie, ale verím tomu, že to bude dobré. Prosím. Gatenos. Roman? Ja idem na môj drink, ktorý sa volá Juicy Mango kvapka, tak. Preto je to Juicy Mango, lebo tam využijeme juice mangového typu. Čože, Roman? A kvapku, ktorú môžete kúpiť v Kauflande a je kvapka limetka. Poprosím ťa Beefeater. Čo za to? Dobre. A to, ktoré je teda pol deci? Ktoré je to menšie? Toto je pol deci a toto není na... Či toto je deci a toto je pol deci, tak. Ti si istý? Myslím si. Na barmani, potrebujem to okamžite potvrdiť v komentároch. Pol deci, podľa Dušana. Mango, mangový džús. Tak, 2 deci. Kamo, tak to si mu rovno volať, že juice iba. Že napísať. Kamo, v jednoduchosti je niekedy krása. A nikdy nevieš, či to nehytne, však minulé na tom videu, čo nikdy nevíde, som ja mal také jednoduchšie drinky a tie ti šmakovali viac. Tak dobre, tak momentálne prvého dám Dušana. Klasika. Ako na to, že koľko sladkého si tam dal, ale kámo, ako nič môžem Nie si je to povedať. sladké. Ako je to také sladko, tak do kyslastáš. Také divné. Roman navaril časovanú bombu. Né. On to hrá, on je herec, Ja, on je herec, Ešte herec. minulé, že Ne, iba... kámo. Roman, ty to máš aké dobre, bod ma Dušan. Lebo je Ne, za... to tak nebolo. Ale kámo, Normálne odpil sa iba... Joj! Dušan. ľudia, nebolo to tak, nebolo to tak. Nikdy nevedia, nebudú nikdy vedieť. No poď. Je to, kámo, 1-1, ako sladučké to je. A ty vieš, že mám rád, že ja som si myslel, že on to bude mať giga sladké, nakoniec to není až tak dobré. Skús Málo to. sirupu. Skús ma. Je to také, vieš, také, netaké. Ako je to sladké ako koda, ale proste je to moja Je preferencia. to dobré, no. Ako keby som, že v rezorte, pri bazénniku, tak z týchto dvoch fakt ako objektívne si tam radšej hento, no. To je pravda.
Skoro tam nie je cítiť ani alkohol, však tam skoro žiadne ani nie je. Tuto cíti tú hašlerku z toho, že máš taký aftertaste hašlerkový. Ukáž? Nie je to tam, že cítiš proste, ale... Hej, ale hlavne vonia to jak hašlerky teda. Tá sambuka je strašne zradná. To buď dáš fakt, že S-tier drink, alebo že úplne hroznú p***. Bude to bude gebuzina. No, Roman, ideš. No, keď sme... Dobre, máš to premyslené, sa mi to ľúbi. Je to zase jednoduché, lebo povedal som si, že nebudem to dávať. Čo sa stalo? Sa bojím Jacka. To existuje ako žlomé drink Mango Jack? Nie, to si vymyslel. To bude disaster. Dobre, dáme tam Jacka. Dáme tam marakujový sirup, práve pre tú sladkosť, ktorú vieme, že Moon má rád. Máme rád sladké. Ale neviem, či si to všimli ešte na tom videu. Kamože, ja tu mám ultimátny drink pre Moona, dám iba čokoládu, vieš? Ľadiček. Hľadiček dáme už teraz. Asi som to mal predtým zamiešať, ale zamiešam to teraz. Však čo, nech sa ten Jack splnie s tým sirupom. Barmani všetkých zemí, ospravedlňujem sa. Ja si myslím, že tento craft je primárne o feelingu. No. Že tak, jak to cítiš, tak je to správne. Moon chcel farebný drink, tak som si povedal, že donesiem dve farby v jednom drinku. Máš tu aj jednu silnú, dominantnú, žltú a potom to ide pekne takto. To je fakt, Taký že na thumbnail, gradient. kámo. To je na thumbnail, fakt. To je umenie. Ďakujem. Kámo, prichádza Golden Kvapkarita. Pozor, chlap. Potrebujem 40 ml tekily. Control zas a znova. Ale tam iba polovičku. Ja si myslím, že aj tá limetka tam robí toho hrozne veľa, tá je hrozne silná totiž. Nie no, ale akoby je taká proti tvojmu gustu, by som povedal. No teraz zase Moonová obľúbená časť, pretože tam ide lyžička agave sirupu. Máme niekde ten agave sirup? Tuto je niekde, ty si to mal, Ty nie? si ho skoval, že ty bazmek? Není tu. Okamžite mi daj agave sirup. Ty švindler. Tu je, mám. Ty vid... Ty znepriateľuješ proti mne, Moona, aby mi nedal dobré hodnotenie. To je zase iba taký sirupkoidný základ. Dáme tam tabasko, chceš? Ja by som to bral, ale kámo, ako sprdele. Nie, to pokazíš drink už teraz. Ty minulé si sa skoro zgrcal. Neviem, či sa aj nezgrcal. Nezgrcal som sa. Mexická kvapka. Takže mexická kvapka a toto jak sa volá Jack? Jackpack. Jackpack. Jak sa to robí s vínom, že takto sa proti smere hodí do lichte? Čo vymýšľaš, že to drink? Herec. Jack tam hraje rolu, ja ti dám herec. Pozri sa teraz, tu mám. Ty si herec. A ty si herec. Sa mi ľúbi, jak riešil slámky a teraz bere každú zo stolu. No ešte v duplexe bral, vieš? Dobre. Hej, wow! Hej, co? Toto je jemnejšie a toto je také... Záleží, že či sa chcem viac alebo menej ale... Čo by si z nich dvoch vybral na... Po včerajšej noci, čo by si chcel sa viac Ne. Tak to Už ide bez slámky, už je to problém. Dám dole kondom. Rounduje mi drink. Dobre, môžem hodnotiť. Aj, ty si tu? Toto. Jo! Ale bol to hrozne ťažký decision. Ok, ukáž. A uvidíš. Ale voní to jak Sprite. Toto je také, že ako... Dobré, ale nič moc. Ale toto keď kámo, Kamaráde, tak ti oči takto vypuknú. Tak v tomto máš, že latino. Ten španielský ten tam spravil. Šarapaty. To je normálne latino Toto drink. je jemné. Tam máš Jacka, to ti nebude chutiť asi. Dávaj, buchaj. No chlapi, teraz prichádza kvapka Star. A ja si myslím, že mne osobne to šmakovať nebude, ale myslím si, že mu na to dobre hitne. Lebo to je trošku taký callback na duplex. Ale jeden diel vodečky. Passion fruit drinčík. Zasa sa vrátim k tomuto. No to je strategicky, ty si zapamätal, že jaké ingrediencie mi chutnajú a Tak je. ty opakuješ. Ja sa teším, že kedy tam ten jogurt, čo tam máš. Že tuším doliate iba kvapkou, ale nie tak veľa, ako som zvykol dať doteraz, že fakt tam dám iba tento zvyšok. To hrozne riedi, tá kvapka. To sa zvrtlo. Tak. Si. Prosím. No dobré, takže toto je prvý drink. Kvapka Roman. Star. Môj sa volá... Baroš.
Tequila, kvapka, punch. Tequilu a kontro potrebujem. Tequila a control. Áno, ďakujem. Ty ideš do toho latina, si sa poučil. Hej. A však ty to máš Horné, úplne... daj polovicu toho veľkého, neviem čo. Ale kámo, však ty teraz robíš úplne to isté, čo Dušan robil predošlé kolo. Sa musíš nejak diferenciovať, lebo potom ja... Počkaj, to fakt, ty kopíruješ na predošlý recept. Ja neviem, ja Však napísal... aha, toto si presne ty mal minule. Roman. A dobre, že skús, ale dobre. ako keď sme sa nedohodli, Áno. že to... Dobre, daj mi čempión. Daj mi čempión. Dávaj. Daj mi čempión. Takže keďže nemôžem robiť si čo chcem, tak pridávame čempión na spodok. A to je ten šumivý, nie? Áno. Dúfam, že hej. Chutí ti? Čempión šumivý? Keď si ho dám do huby, no tak moc ne, ale tak ja mám dať, tak... Je dobrý, ale preferujem tabletky klasické. A ja. To bude ale giga sladké, extrémne sladké. Ja dám kontru. Mhm. Dáme tam trošku limetkového Sa nebojíš? džusu. Čo sa má bať? Zlodrinka. Však to bude mňamka, však ten čampión to osladí. A uvidíme, jak to pofilujem. Čak, ak som teraz prehral, tak už som prehral úplne, takže... To je vlastne pravda. Teraz keď ty prehráš, tak to je GG's. Tak vidím, jak zachráňuješ, že tam lúpe Medmonk, to. No jak na to je stratég. Ježiši Kriste. Jak sa volá ten drink? Sopka? Áno, nie, tento drink sa volá Champion Kvapka. To je extrémne sladké toto. Vyhral. To je jasné. Počkaj. To už ja viem teraz, že to vyhral. Roman. To čo si tam Počkaj, ty herec, to čo bolo? Ty máš to pijem do piče, že... kyslé. Čamože, dal si? Čakal na dotku a... Do piče. Tak napísať toho. Mne sa zdá, že čím sladšie, tak tým lepšie ani ten alkohol tam nemusí byť, kámo. Toto mi vyložene chutí viac. Ako sorry, ale toto je super. Vieš, jak to chutí? No. Počkaj, ešte sa utvrdím. To chutí jak habanero chili omáčka. Ale taká sladká. Mango habanero. To chutí. Kamo, to je dobré. Mango habanero omáčka. No dobře, hoši, takže čaká vás posledné kolo. Ale ako úprimne, žiadny z dnešných drinkov nebol, že odpor. Fakt. Minulý diel boli. Boli, že? Ja mám asi problém, lebo ja som spojil v minulom drinku 2 drinky dokopy. Dobre, dáme tam Aperol. Dušan prehral v tom videu, že čo nevyšlo, takže keď prehráš druhýkrát, Tak to bude bude halúz jak degeš. To bude hamba. Si musím vypiť 2-krát jogurt. Iba pre spoiler na to video, čo vlastne nejde von. Ja som mal v poslednom drinku minule, že bielko z vajca. Bolo to, že odporné. Dáš mi tú tvoju limonádu? Nie, to bola moja tajná zbraň. Potrebuješ tu ďalšieho drinku? Asi nie. Nepotrebujem, môžeš to tam vypnúť. Pozri sa. Jo. Ty, ale tak to je sex, no. To je sex. Let's go! Teraz ešte Žáko. Fancy. trošku dáme iba kvapky. Stačí. Už si to dojebal tú farbu. To vážne vyzerá jak pivo, kámo, čum. Vyzerá jak bíral, no. No dobre, a teraz ty. Takže ja, chlapci. It's got yoga effect. Ja mám na výber, lebo môžem sem dať buď v gin alebo vodku. Záleží, aký chcem base. Ja budem odvážnej a dám oboje. Daj mi limetku. Už teraz nešťastný. A také, že Medmonk tam ešte daj. Aby to malo tie grády. Greens. Som tam mal blatko. Jedna polievková lyžica. Daj takú kopcovitú. Také, že A tak. ešte. Kokso! Ešte. To je vyzerá otopor. Vyzerá kapustnica, more. Ja, to je môj. My tu robíme drinky a typek robí baboty. Drž hubu. Chlapci, ja sa veľmi... Prečo je tu také ticho zrazu? Ty kokos, tak vyzerá! Oh môj bože! Však to je celé biele. Čiže to je pina colada, kámo. Ale toto keď bude dobré, kámo, tak reálne to bude vinek degeš, počkaj. Ja ti som hrdý. OK. Filuješ to? Som dohrý docela. Tak okej, tak poďme. To tentokrát ide Kamaráde, Dušan toto prvý. keď vyhrám, chlapci, tak to ide na sieň slávy, tento drink. No Fakt. dobré, tak poďme. Ty budeš mať nervy, ty kokot, keď ťa bitrejnem. Ty, kámo, je to za počkaj. Je to herec. Dám tomu šancu, ale zastával si ma v kauzach, takže budem po svoje podniky dáme. Ja som to strihal! Toto je hrozne ťažké, kámo. Toto je, že... Počkaj, napijeme sa najskôr my. Počkaj, typy môj. OK, tipy. Už v triky. hlave mám výsledok. Decision.
Ja mám pocit, že som Jaký dva sa snažíte, ty som sa dal na stranu Lebo tak toto chutí jak džús, čo pila moja sestra, taký bez Ty mi niečo hovoríš za sitkom, perlivým? Ja Takže, presne viem, čo si samo vybere. ktorý vyhráva drink? Jo, ty k***e! Jo, to piče, a ty si to vypiješ všetko, ty zmr, ja ti to je zamiešam. Romanko, sorry, ale toto je Ty hajzel, to koľko si tam nalial Ticho toho. buď, oco. No, ja ti to je zamiešam, pozri. Nech to zamiešam Moon. Dobre. Zamiešaj si to. Kamaráde, tak to bol klač s jogurtom, chápeš? Jak sa to robí takto, ne? No, no. Ja som zabudol, že to je taká Ty hajzel, to je pomsta. Pohode. Som zrušený. Som veľmi, veľmi vzrušený, jak Peter. Kamo, ja si ten drink robím znova, to je fakt dobré, to čo som zrobil. Absolútne som to nečakal, ale bolo to niečo nové. A taký dobrý aftertaste na jazyku si z toho mal. Reálne, jak jogurt, keby si dojedol, fakt. Alebo acitko, alebo niečo také. Že? A ešte tá Čo taká... ty pil? To už? Kokot. A však som sa ani nedíval, kámo. Nič, žiadne grcačky v tomto videu, nič. Dajte, musíš tam dať nejaké aspoň grcačky z minulého videa. Tu máte z minulého videa, Kam, ale to mi nakrtaš ty. Jak mám ten reflux, mne bolo tak zle, ja som sa skoro dogrcal doma. Ale to z toho palivého bolo, nie? však áno. Alkoholu, ty sa to dogrcal. Z alkoholu. Ale jednu vec sme si potvrdili, že toto ti nepokazí drink. No. Kámo, Nie, ohodnoť kvapku. Chamo, len tak čistú si daj. Daj si, čo?